Hore sme vyprevadili. Častokrát vidíme, napríklad naša planéta Zem sa skladá zo všetkých živlov. Odtiaľto hore máme vodu, vzduch, odtiaľto dole máme zem a oheň. A tak ako slnovrat, zimný slnovrat je nové svetlo, s novým svetlom prichádza neskôr nový život. A to je toto obdobie, ktoré dneska slávime a ktoré chválime. Pre hospodára začína nový hospodársky rok. Tak teda, na vietor a na vzduch. Vzduchu a vetru sláva! Sláva! Voda aj v živote človeka predstavuje istú zodpovednosť. Tak ako oheň je sloboda, priebojnosť, voda je istá vnímavosť voči okoliu. Pretože keď robíme všetko len s ohňom a nebereme ohľad na celok, tak veľmi často môžeme spôsobiť požiar. Preto vode plynúcej sláva! Sláva! Už ten túran tancuje, nech úroda dobrá je. Už je pole zorané, devčatami zvrtané, už je pole zorané, devčatami zvrtané. Aj všetko spia, že kolomíka, to je fajný tanec, kto ho nezná tancovať, tak to je zasránec. Ja myslím, že ja mám Ačko.